Z revolučného Paríža konca 18. storočia, plného vrážd, poprav, tečúcej krvi a padajúcich hlav, prenáša Madáč svojho diváka do prostredia Londýna 18. storočia, ktoré poznal najmä z rytín Hogartových. Jedna z tých rytín visela na stene v jeho pracovni. Bola to rytina, na ktorej bol znázornený trh alebo jarmok v londýnskej štvrti na juh od Temže. Tá štvrť sa volá Southwark. Bolo tam vlastne obraz, na ktorom bolo predstavené komediánske predstavenie, na ktorom vidieť ľudí, ktorí sa zhromaždili, aby videli, čo sa na tom trhu robí. Ale táto scéna bola pre Madáča len akýmsi predobrazom svetových výstav alebo výstav, ktoré sa konali od polovice 19. storočia práve v Londýne. Tieto výstavy ho veľmi zaujímali, lebo prinášali výsledky pokroky, výsledky techniky, a hoci sám nemal možnosť sa takej výstavy zúčastniť, veľmi rád o nich čítal a veľmi rád sa o nich informoval. Problémom je ale, že on stále ešte videl, že by som povedal, pokrok ľudstva sa prejaví najmä v priemysle a že preto potom bude ľuďom lepšie, keď práve tieto pokrokové myšlienky sa rozšíria. Už v 19. storočí však bolo jasné, že priemysel ľudstvo viacej zotročuje ako predtým iné spôsoby zotročovania a že nie je to až také veľmi ideálne. A práve v tejto scéne sa odohráva aj taký rozhovor medzi Adamom a Luciferom, kde hovoria o Eve a kde vlastne zisťujú, že nie toto je východisko k lepšej budúcnosti ľudstva.